Milí diváci, opäť sme tu pre vás s reláciou Metro dnes, v ktorej vám okrem aktuálnych správ prinášame aj rôzne bratislavské témy. O komunikácii s magistrátom sa porozprávame s novinárom Ivanom Lučaničom a o aktivitách v Horskom parku s aktivistkou Sabinou Barboriak. A pri Horskom parku ešte zostaneme, konkrétne pri schválenej zámene lukratívnych mestských pozemkov v jeho blízkosti za 5 nájomných bytov. V reportáži sa tiež pozrieme na zákaz Starého mesta pre jazdu vláčika pre šporáčika v historickom centre. V závere relácie navštívime režiséra a kameramana Jozefa Kajzera. Príjemné sledovanie. Na februárovom rokovaní mestského zastupiteľstva predložil útvar hlavného kontrolóra poslancom podrobnú správu o výsledku kontroly IT služieb za rok 2022 v zmysle budovania metropolitnej optickej siete. Tá poukázala na viacero nedostatkov a pochybení zo strany magistrátu. Hlavná kontrolórka Jana Bezáková za najzávažnejšie považuje nedôsledné vykonávanie finančnej kontroly. Začiatkom minulého týždňa narazili robotníci pri výkopových prácach na stavbe električky v Petržalke na viac ako 1090 mín. Privolaní policajní pyrotechnici na Betliarsku ulicu potvrdili, že išlo o muníciu z druhej svetovej vojny, a to konkrétne nemecké protipechotné míny S-35. Míny boli v hĺbke 1 meter uskladnené a bez zapaľovačov, a tak nepredstavovali bezprostredné bezpečnostné riziko. Spoločnosť ESET dokončuje buracie práce pôvodných objektov v areáli bývalej vojenskej nemocnice, kde má vyrásť rozsiahly projekt kampusu. Softvérová firma získala pozemok neďaleko rekreačnej lokality Železná studienka v roku 2017. Termín začatia výstavby bude závisieť od dĺžky povoľovacích procesov a získania všetkých právoplatných povolení. Nezaradený mestský poslanec Martin Winkler poukázal na rámcovú zmluvu, ktorú podpísalo mesto na upratovanie troch verejných mestských toaliet na Patronke, Hodžovom námestí a za novou radnicou na 2 roky v hodnote 660 000 eur, hoci vysúťažená suma bola 330 000 eur. Poslanec zároveň upozornil na porušovanie zmluvných podmienok zo strany upratovacej firmy. S komplexnou revitalizáciou Grasalkovičovej záhrady začalo Staré mesto vlani v lete a pre verejnosť ju plánuje otvoriť začiatkom apríla. Celkový rozpočet revitalizácie dosiahol sumu 1 milión 320 tisíc eur. Z toho viac ako 1 milión 100 tisíc eur predstavuje dotácia z eurofondov. V rámci projektu pribudli v záhrade stromy, kríky a kvety a tiež nový zavlažovací systém, verejné osvetlenie, mobiliár i vodopriepustné chodníky. Podľa starostu Petržalky Jána Hrčku nemôže mestská časť opraviť schodisko a spadnuté zábradlie na jednej z terás na Jasovskej ulici, ktoré sa kvôli zlému technickému stavu minulý rok zrútilo. Mesto totiž samosprávu listom informovalo, že magistrát hlavného mesta nie je vlastníkom terasy, a tak ani Petržalka nemôže byť zákonite jej správca. Bratislavské mestské divadlo Pavla Orsága Hviezdoslava oslávilo Medzinárodný deň žien prostredníctvom hejtov určených ženám. Scénické čítanie v režii riaditeľky divadla Valérie Šulcovej pod názvom Odrežem ti hlavu bolo súčasťou platformy založenej prezidentkou Zuzanou Čaputovou, ktorej cieľom je eliminovať páchanie násilia na ženách. Podnikateľ Gustav Laca si kúpil pri Horskom parku starší dom a následne 5 bytov na Zvolenskej. Tie chce s mestom zameniť za priľahlé magistrátne pozemky o rozlohe viac ako 2200 metrov štvorcových. Na svojom februárovom zastupiteľstve mu túto zámenu schválili mestskí poslanci ako prípad osobitného zreteľa. Len čas ukáže, či si pán Laca k domu zrealizuje dostavbu a na mestských pozemkoch bude mať záhradu, tak ako to uviedol vo svojej žiadosti.
Podnikateľ Gustav Laca si v roku 2021 kúpil rodinný dom na Lovinského ulici v lukratívnej časti pri Horskom parku. Okolité pozemky o výmere viac ako 2200 metrov štvorcových však vlastní mesto. Vo februári 2023 kúpil pán Laca 5 bytov na Zvolenskej a magistrát požiadal o ich zámenu s pozemkami na Lovinského. Ako dôvod uviedol zocelenie jeho priľahlosti pozemkov, ktorých je výlučným vlastníkom za účelom dostavby k rodinnému domu a dobudovania záhrady. V žiadosti však opomenul ďalšiu vlastníčku pozemku. Túto zámenu mu na februárovom zastupiteľstve schválili mestskí poslanci. V úvode rozpravy vystúpila občianka, ktorá takúto zámenu považuje za nehospodárne nakladanie s majetkom hlavného mesta. Na rovnakej ulici je totiž aktuálna trhová cena pozemkov 1211 eur za meter štvorcový, pričom mesto odsúhlasilo zámenu za znaleckú hodnotu 488 eur za meter štvorcový. Poprosím celý tento bod zastupiteľstvo, pretože sa tu porušuje vlastne tento zákon o hospodárení majetku obce, neschváliť a prehodnotiť celé toto majetkovo-právne vysporiadanie formou zámeny alebo formou klasického predaja. Takisto je pre mňa záhadou, prečo oddelenie majetkových vecí nezhodnocovalo a nespravilo svoju klasickú tabuľku, ktorú dáva vždy pri každom takomto predaji, kde posudzuje znalecký posudok, trhovú hodnotu toho, tej danej lokality, toho pozemku a následne vyrátava nejakú cenu. Naskytla sa teda otázka, či by mesto priamým predajom alebo prostredníctvom elektronickej aukcie nemohlo v tomto prípade získať za dané pozemky oveľa viac, keďže znalecká cena by mala byť len spodnou hranicou. Ja zrovna nie som v tomto prípade presvedčený, že dotyčný súkromník to vymieňa tak, že na tom prerobiť. Čiže som presvedčený o tom, že minimálne toho 1,1 milióna, ktoré to je znalcom ocenené, to na trhu bude mať. A keď za to dostaneme peniaze, dneska nie je problém za to kúpiť byty, ako to bolo v minulosti. Ja principiálne súhlasím s tým, čo povedal pán starosta, že by bolo asi najtransparentnejšie alebo najjasnejšie, ak by to išlo do elektronickej aukcie, lenže v takom prípade sa súťaží peniazmi. Tu máme vlastne ponuku, kde sa neponúkajú peniaze, ale konkrétny majetok. Čiže je tam akože reálne riziko, a súhlasím, asi by to ukázala tá aukcia, že vo finále potom výnos z tých, v tých peniazoch by bol nižší ako hodnota tých nehnuteľností. Za správnym rozhodnutím zámeny mestských pozemkov za nájomné byty si počas rokovania zastupiteľstva stála viceprimátorka Lenka Antalová-Plavuchová. Tento pozemok bol síce pôvodne určený a rezervovaný na rozvoj nájomného bývania, ale po preskúmaní tohto pozemku sme zistili, že má nespochybniteľné vady, a to je napríklad kanalizačný zberač 1200, ktorý ide po tento pozemok, čiže on sa nedá využiť, hoď má zdanlivo veľkú výmeru na výstavbu nájomného bývania, a rovnako nie je využiteľný práve preto, že táto ulica v Starom meste je zaregulovaná územným plánom zóny, čiže sny o nejakej veľkej nájomnej bytovke tu nie sú vôbec reálne. Na regulačnom výkrese síce vedie kanalizačný zberač, avšak podľa informácií z Bratislavskej vodárenskej spoločnosti je ochranné pásmo len 3 až 5 metrov a na zvyšných parcelách tak zostáva lukratívny priestor na výstavbu. Príkladom je aj susediaca budova pošty, postavená pri zberači. Z regulačného výkresu tiež vyplýva, že dané pozemky na zámenu nie sú v zonálke, ako tiež tvrdila viceprimátorka, ale majú regulačný kód 102, malopodlažná výstavba. Že pre dotknuté územie nie je spracovaná územnoplánovacia dokumentácia zóny, potvrdilo aj Staré mesto vo svojom súhlasnom stanovisku na zámenu. Raz si ctíme znalecký posudok a ideme podľa neho a oháňame sa znaleckým posudkom. A niekedy je súdno-znalecký posudok, napríklad ako prísadia nejaké kráľa 600 tisíc a mesto to kúpi za 1,4 milióna a tam nás súdno-znalecký posudok nezaujíma, lebo to mesto proste kúpiť chce. Takže bol by som rád, keby sme boli ako mesto v tomto konzistentní, a bol by som rád, keby mesto fungovalo viac ekonomicky a teda v prípade takýchto kúp a predajov, aby sme postupovali cez elektronické aukcie, presne ako sa toto hovorí v budúcnosti. Dopredu upozorňujem pre všetkých, je to prípad hodný osobitného zreteľa, a ak dotyční majú trošku pravdu, tak ešte
rok po schválení to môže byť napadnuté na súde a hociakým obyvateľom Bratislavy a môže to byť vyhlásené za neplatné, ak sa preukáže, že to bolo nevýhodné, akokoľvek nevýhodné pre mesto. A to by potom bol celku trapas, ak by sa také niečo stalo. Pri hlasovaní podporilo zámenu mestských pozemkov na Lovinského ulici 32 z prítomných 36 poslancov. Traja nehlasovali a starosta Petržalky Jan Hrčka hlasoval ako jediný proti. Martina Frelich-Činovská, Televízia Bratislava. Náš dnešný host vyštudoval históriu, pôsobí v oblasti umenia a zábavy a pracoval aj ako vedúci referátu statickej dopravy v Petržalke. Ako redaktor denníka Štandard sa venuje primárne komunálnym témam a regionálnej politike. V štúdiu vítam pána Ivana Lučaniča. Dobrý deň prajem. Pekný deň prajem. Pán Lučanič, píše sa lepšie človeku, ktorý všetky tie väčšinu tých administratívnych procesov v samospráve sám absolvoval? Tak určite je to výhodou mať nejakú vlastnú skúsenosť s prácou v samospráve. Ja som sa teda samospráve venoval dlhšie komunálnym témam tiež a preto poznáte ľudí, poznáte tie procesy, poznáte tie zákutia, zákulisia tej komunálnej politiky. Je to vždy výhodou. Štandard je internetový denník, ktorý sa hlási k hodnotám slobody, otvorenosti a hľadania pravdy. Vznikol v roku 2020 a potom následne v septembri 2023 vznikla aj redakcia Bratislavský Štandard, kde pôsobíte. Štandard je slobodným, nezávislým médiom. Čo to v praxi znamená? V praxi to znamená, že nepociťujeme nad svojou prácou žiadne vplyvy. Nie sme nikomu nič dlžní. Snažíme sa hľadať pravdu, snažíme sa byť nezávislí a v podstate robiť objektívnu žurnalistiku. Hľadať tam, kde treba hľadať a dať priestor tým ľuďom, ktorým treba dať priestor a dať tomu čitateľovi to, čo si myslím, že dneska na Slovensku aj trocha chýba. Pýtam sa na to zámerne, pretože niektoré médiá sú preukázateľne prepojené s donormi z tých politických strán alebo mestských strán. Možno ich aj prekvapilo, že vzniklo takéto nezávislé médium? Tak áno. Ad jedna je to, samozrejme z pohľadu biznisu, je to niekto ďalší, ktorý vám tak povedať zujeda z koláča. Na druhej strane, ja si myslím, že aj také tie odozvy, ktoré máme, ten hlad po takom médiu tu bol a ja som rád, že aj vďaka tej práci, ktorú už skoro takmer pol roka robím, tak sa ukazuje, že to má ovocie, Štandard si získava nových a nových čitateľov a to nie len teda v Bratislave alebo v iných regiónoch, ale na celom Slovensku a možno by sa dalo povedať, že aj ostatné médiá sa mi zdá, ako keby teraz trocha viacej sa snažili tie regionálne témy prinášať a akcentovať. Vo svojich článkoch sa venujete z väčšej časti magistrátnym témam, poukazujete na rôzne nezrovnalosti, prepojenia alebo podozrenia s nehospodárnym nakladaním, s verejnými financiami. Zmenil sa postoj mesta k vám ako novinárovi, keď ste začali publikovať tieto články? Popravde, on nikdy ani nebol nejaký dobrý, ani keď som pracoval v Petržalke na miestnom úrade. Takže toto by som nevnímal, takže či sa zmenil. Skôr si myslím, že majú pred Bratislavským Štandardom veľký rešpekt, pretože vidia, že sa snažíme ňúrať, tak povediac, do hĺbky, ísť po tých veciach, sledovať či už faktúry, objednávky, zmluvy, ktoré sa zverejňujú. Ale aj sa pýtať na také otázky, ktoré posledných 5 rokov sa ich nikto nepýtal. Takže toto ich prekvapilo a áno, mám pocit, že komunikácia mesta je teraz zrazu taká troška iná. V akom zmysle? No, nie sú príliš nadšení z odpovedania na zložité a také otázky na telo. Mnohí novinári pri svojej práci využívajú infozákon, to je zákon číslo 211 o slobodnom prístupe k informáciám. Na komunikačné problémy, aké ste spomínali, upozornil aj denník Postoj, ktorý opísal tie odpovede, buď prídu neskoro, alebo
im je napríklad doručené rozhodnutie o nesprístupnení informácie. Aké máte s týmto skúsenosti? Ja som zákon číslo 211 začal využívať hneď po mojom odchode z Petržalky. V podstate ten sa udial ešte v máji minulého roka. A teda koncom apríla. A chcel som sa pýtať hlavne otázky súvisiace so statickou dopravou, ktorej som sa venoval. To boli prioritné záujmy. A potom som ten nástroj začal používať skoro na dennej báze, pretože pre mňa to je jeden z dôležitých zdrojov informácií. Ja nemám také skúsenosti, aké má Jakub Liptak z postoja, kde by mu na 211 neodpovedali. Mne na 211 relatívne v poriadku odpovedajú až na také veci, že si teda predĺžujú lehoty. A jediné, čo ma prekvapilo, bol taký ten posledný incident, kedy som dostal odpoveď na 211, ktorá bola vyčiernená. Bolo to sprístupnenie informácie, ale v rámci toho sprístupnenia som našiel vyčiernené strany jednotlivých materiálov, na ktoré som sa pýtal, čo ma prekvapilo. OK, ale infozákon upozorňuje na priestupok práve v tomto prípade, ak je vedome vydaná informácia s neúplnými informáciami. Ja som si to aj overoval cez Transparency International a dokonca aj cez Via Juris, kde teda zatiaľ som ešte odpoveď nedostal, ale Transparency mi odpísalo, že áno, oni by v prípade toho, že vám tú informáciu z akéhokoľvek dôvodu zamlčia, mali vydať rozhodnutie o čiastočnom sprístupnení a ten dôvod, prečo vám niektoré informácie nesprístupnili, by mali uviesť. To sa ale pri tejto odpovedi na 211 neudialo a magistrát mi poslal sprístupnenú informáciu, ale vyčiernenú. Ja mám obavu, či nedošlo pri tomto aj k nejakému porušeniu zákona o slobodnom prístupe k informáciám, ale to budeme riešiť až po tom, čo mi magistrát odpovie na ďalšie otázky, ktoré som im v tejto súvislosti zaslal. Poďme teda na konkrétny prípad. V Petržalke rezonuje téma termínu dokončenia Petržalskej električky. Tento termín nevie mesto garantovať. Petržalka si sama začala robiť taký monitoring stavebných prác, začala počítať pracovníkov na stavbe stavebné mechanizmy. Zverejnila tieto údaje, na čo hovorca magistrátu pán Bubla povedal, že ich považuje za nekorektné, pretože dokázať to má stavebná dokumentácia zhotoviteľa a dokumentácia stavebného dozoru. A práve o tieto dokumentácie ste žiadali. Presne tak. Mňa slová pána hovorcu Bublu vtedy veľmi prekvapili, že mesto má k dispozícii nejaký počet robotníkov, pretože keď ich o to žiadal starosta Petržalky Hrčka ešte v marci minulého roka, alebo vo februári na mestskom zastupiteľstve, tak mesto vtedy odkázalo, že nebude to robiť, pretože na to nemá interné kapacity pracovníkov. No a teraz zrazu vysvítlo, že čísla, ktoré si robila takmer za jeden celý rok Petržalka, sú nekorektné a magistrát má iné čísla. Tak preto ma zaujíma, že aké má. No a na margo toho som položil novinárske otázky pánovi hovorcovi, ktorý mi na ne do dnešného dňa neodpovedal. A teda to som mu poslal trikrát mail so žiadosťou o odpovede. A musel som teda prikročiť k žiadosti cez infozákon, kedy som si vyžiadal počty tých robotníkov, o ktorých pán hovorca hovoril, a zároveň dokumentáciu v zmysle zápisníc z kontrolných dní, ktoré sa dejú približne raz za mesiac. Stavebný dozor zastávajú zástupcovia spoločnosti Metro Bratislava, to je akciová spoločnosť mesta. Preukázali ich zápisnice rozdielne počty, ako mala Petržalka? Ono, tie zápisnice sú celkom také smiešne, by som povedal, lebo oni tam hovoria o počte pracovníkov. V podstate aj v tej odpovedi na moju 211 mi zamestnanci magistrátu odpovedali, že nájdem tie počty robotníkov v rámci tých zápisníc kontrolných dní. Lenže realita je taká, že tam sú zhrnuté všetky počty ľudí, ktorí za ten mesiac tam pracovali na tej stavbe, do nejakého jedného čísla. To znamená, ľudia, ktorí v rámci prekládky plynovodu pracovali na jednom úseku v počte 10 ľudí, sú zrátaní s počtami ľudí, ktorí robili na betonovaní zvršku železničného, ďalej mosta a tak ďalej, ale to neznamená, že pracovali v rovnaký deň, v rovnaký čas a že tam na tej stavbe bolo teda 120-130 ľudí, ako magistrát rozpráva. Práve naopak,
počty ľudí, ktorí narátal stavebný dozor v rámci týchto kontrolných, alebo teda v rámci jedného kontrolného dňa sú spomenuté a potvrdzujú slova starostu Petržalky, že tie počty tam boli v 50 zamestnancov, 50 pracovníkov, 50 robotníkov. Bohužiaľ. Ako ste spomínali, tie zápisnice z kontrolných dní, ktoré vám boli zaslané na základe infožiadosti, boli z časti vyčiernené a niekde boli vyčiernené aj celé strany. Áno. Vám, Bratislavskému štandardu, sa podarilo dostať k originálu týchto zápisníc. Ak ich porovnáme, vyčiernené, nevyčiernené, čo sa dozvieme? Dozvieme sa práve to, že tie vyčiernené strany boli smerované ako výčitka voči magistrátu. Boli to nároky zhotoviteľa, ktorými, ako keby sa chcel zhotoviteľ, to znamená španielské konzorcium Aldesa, chrániť, prečo niektoré veci nejdú tak, ako majú a prečo niektoré veci nie sú ukončené na čas. Dozviete sa tam o rôznych prekládkach, ktoré mesto malo zabezpečiť a nezabezpečilo, o rôznych vecných bremenách pri vstupoch na pozemku, ale aj o tom, že podľa pôvodnej stavenej dokumentácie je iná výška hladiny podzemnej vody a tak ďalej. To sú všetko veci, ktoré komplikujú ten samotný proces stavby a mnohých veciach ukazuje tá stavebná dokumentácia, ako keby ten priestor, ktorý 30 rokov sme o ňom vedeli, že sa tam raz niečo bude stavať. Posledných 10 alebo 15 rokov sme vedeli, že tam bude električka. A dneska sa ukazuje, ako keby nebol vôbec pripravený. Však preukazuje to aj včerajší nález takmer 1000 minometných granátov, ktoré sa tam našli ešte z obdobia druhej svetovej vojny, čo je pre mňa šialené niečo. Čiže zhotoviteľ v podstate kritizuje magistrát, že tie práce neboli pripravené vopred? Ono je to tak, že pri každej takejto nejakej činnosti, kde máte zhotoviteľa a investora, ten zhotoviteľ si takýmto spôsobom ako keby kryje chrbát. Pretože môže dojsť, a vidíme to hlavne napríklad na Dubravsko-Karolovskej radiále, že ten zhotoviteľ si požadoval nejakú sumu vyfakturovať, alebo teda vyfakturoval nejakú sumu stavebných prác a magistrát zase namieta, že ale neboli tie práce urobené na čas, takže nemôžete si žiadať takúto sumu. No ale presne preto si ten zhotoviteľ píše alebo vyčíta tomu investorovi nejaké nároky, že ale toto malo byť ináč, ako sme sa zmluvne dohodli, alebo toto malo byť ináč, ako je v projektovej dokumentácii zaznačené. To znamená, keď neboli urobené prekládky alebo neboli podpísané zmluvy so spoločnosťami, ktoré mali tieto prekládky priestore a čase urobiť, tak ten zhotoviteľ nemôže tú stavbu realizovať a stavať tam, kde ide, dajme tomu, plynovod, alebo ide tam nejaké dráty vysokého napätia a tak ďalej a tak ďalej. Myslíte si, že toto je jeden z dôvodov, prečo mesto nepristúpilo k nejakým sankciám voči zhotoviteľovi, ktorý nedodržal istý časový harmonogram? No tak tých nárokov tam není málo. To si musíme povedať, je ich tam, ak sa dobre pamätám, okolo 59. Takže to už nie je malý počet. A tým pádom môže to byť jeden z dôvodov, prečo mesto stále nepristúpilo k nejakým sankciám. Samozrejme, sú to možno aj tie oficiálne dôvody, ktoré mesto komunikuje, že v prípade akejkoľvek sankcie by sa španielské konzorcium mohlo zdvihnúť a odísť zo stavby, čím by v podstate budovanie Petržalskej električky znova len predlžilo. Ja by som sa chcela spýtať na dôvod začiernenia týchto informácií. Mňa to samého veľmi prekvapilo. Hlavne ja som ešte istý čas na miestnom úrade pracoval, kedy nám tieto zápisnice z kontrolných dní chodili a ja som tým pádom aj vedel, čo sa v tých zápisniciach niektorých uvádzalo. Hlavne teda zo začiatku minulého roka. Preto ma prekvapilo, že aj v týchto boli začiernené údaje a vedel som, čo sa tam v nich nachádza. Aký je dôvod, ten neviem. Preto som sa na ňo spýtal, rovnako tiež zákonom o slobodnom prístupe k informáciám, aby mi magistrát vysvetlil, na základe akého rozhodnutia alebo akého zákonného dôvodu mi tieto informácie nesprístupnili, respektíve mi ich začiernili a anonymizovali. Poznáme aktivistov, ktorí doslova zahlcujú miestne samosprávy alebo mesto týmito infožiadosťami, dokážu poslať aj 10 denne, čím sú samozrejme zaťažení títo pracovníci, ale možno mal by byť trošku iný pohľad na novinára, ktorý tie informácie potrebuje k svojej práci. Ja určite neposielam 10 denne ani. Tak samozrejme, je to jeden zo zdrojov mojich informácií, preto ich pošlem, ja neviem, v priemere
možno 6-7 za mesiac. Ale viete, to je, keď sa chcete opýtať a urobiť článok o tom, aké majú v Bratislave platy úradníci a tak ďalej, tak ich musíte poslať. Musíte poslať 211 na Ružinovský úrad, na Petržalský úrad, na magistrát a tak ďalej a z toho potom urobíte nejaký článok. Lebo či si budeme klamať alebo nie, nie každý vám vie úplne otvorene povedať akékoľvek veci a tí hovorcovia alebo jednotlivé tlačové oddelenia potrebujú vám podať tú informáciu, ktorú oni vám chcú podať. Ten zákon o slobodnom prístupe k informáciám v podstate vám zase dáva tú možnosť sa spýtať na veci, kde chcete sa dostať k úplnej pravde, pretože vám musia poslať úplnú pravdu. Pán Lučovinič, ja vám veľmi pekne ďakujem za dnešný rozhovor. Prajem veľa bdelých čitateľov a dúfam, že sa vám podarí vykúzliť aj nejakú pozitívnu správu. Ďakujem veľmi pekne, budem sa o to snažiť. Zodpovedná práca novinára je službou verejnosti. Ak plní svoje poslanie pravdivo a nezaujato informovať. Tak ako lekár sa totiž rozhodol dotýkať sa rán spoločnosti a sveta. Našim hosťom bol dnes novinár Ivan Lučanič. Vláčik Prešporáčik, ktorý si neodmysliteľne spájame s turistickým ruchom v Starom meste, dostal od mestskej časti stopku. Podľa starostu Mateja Vagača vláčik obmedzoval chodcov a ničil dlažbu. S tým však nesúhlasí konateľ rodinnej firmy, ktorá vláčik prevádzkuje. Viac sa dozviete v nasledujúcej reportáži. Už viac ako 23 rokov jazdí vyhliadkový vláčik Prešporáčik ulicami Bratislavy a ročne prepraví približne 30 000 turistov. Túto sezónu by to však malo byť inak. Prijatím nového všeobecne záväzného nariadenia Starého mesta dostali Prešporáčiky zákaz premávať v peších zónach v historickom centre. Naše historické centrum je veľmi malebné a pekné a milé a hlavne je také maličké. Tá pešia zóna je skutočne krásna v tom, že vy ju prejdete za 10 minút, keď sa rozbehnete takým normálnym krokom od Michalskej brány, tak dole na hlavnom námestí ste za 5 minút a potom za 5 minút ste na konci na hviezdku. Máme kopec sťažností o tom, že koľko tam chodí aut, to znamená, my sa snažíme, aby každé auto, ktoré tam išlo, to bolo len špeciálny výjazd. To znamená, že my to VZN sme prispôsobili na to, aby sme obmedzili čo najviac výjazdov. Proste takéto veci ako cyklisti a kuriéri a proste prešporáči, všetko, čo tam nemusí byť, tak to VZN obmedzuje, aby tá pešia zóna patrila ľuďom. My propagujeme Bratislavu na mnoho výstavách, nielen cestovného ruchu, ale aj ďalších vo svete. Máme veľmi sledované web stránky a Facebooky. Rozdáme okolo 70 000 letákov ročne a priťahujeme tých ľudí práve do centra. A to vrátane obyvateľov. Čo pôjdete v lete s deťmi robiť do centra? Už ste tam boli na zmrzline? Tak čo, pôjdete sa tam len tak prejsť? To znamená, že tam chodia starí rodičia s deťmi, ktoré sa tam chvíľku pohrajú v Prešporáčiku, a majú nejaký dôvod tam vôbec ísť, lebo naozaj v Bratislave, v Starom meste je toho veľmi málo. Mesto tvrdí, že Prešporáčiky do historického centra nepatria. Údajne ničia dlažbu a sú prekážkou pre peších turistov. Rodinná firma, v ktorej Prešporáčik vznikol, s tým však nesúhlasí. Tých dôvodov je viac. Čiže teraz som povedal jeden dôvod, pretože naše mesto, naše centrum je naozaj na chôdzu úplne prispôsobené aj svojou veľkosťou. Druhý dôvod je, že tú dlažbu, ktorú musíme udržovať, všetky auta, ktoré tam jazdia, ale že všetky to sú ťažšie auta, proste rozrušujú. A to sú akože financie navyše. Prešporáčiky absolútne neničia dlažbu, ja chápem to, že keď niekto vidí nejaké vozidlo, ktoré sa pohybuje po nejakej dlažbe, tak si myslí, že aha, musí to nejakým spôsobom ničiť dlažbu, maximálne ju tak leštíme. Máme na to aj súdno-znalecký posudok, sme hlboko, naozaj hlboko pod normou únosnosti. Rovnako sa mestská časť nezhodne s prevádzkovateľom vláčika ani na iných dôvodoch stopky. My potrebujeme, aby tie prevádzky v tom historickom centre, v tej pešej zóne žili. To znamená, že aby tí ľudia sa tam
prechádzali, tí ľudia si dajú zmrzlinu, tam si dajú kávu, tam si kúpia suvenír. Keď tam ale nasadíte do Prešporečíka tých 15 turistov, tak on proste prejde a nezastaví všade. On ich proste pred prístavom nasadne, po 15 minútach alebo 30 minútach ich vysadí, oni si prešli. Oni vlastne neprinesli tým prevádzkam žiaden zisk. My sme spustili petíciu za zachovanie Prešporáčikov a môžem teda povedať, že z prevádzok máme niekoľko 100 podpisov podporných na túto petíciu a sú to desiatky prevádzok, ktoré nám vyjadrujú podporu. Je to kvôli tomu, pretože im tam prinášame práve tých klientov. Takže je to presne opačne. Podporu vláčiku Prešporáčiku vyjadrili okrem obyvateľov aj krajský a mestský pamiatkový úrad, viaceré cestovné kancelárie, materské a základné školy, ale aj veľvyslanectvá. Petičné právo je, myslím, že také právo, ktoré každá demokracia umožňuje, to je demokratický nástroj na to, aby skupina ľudí dala najavo, že čo si o tom myslí. To znamená, že uvidíme, ako petícia dopadne. Viete, tá petícia, ja neviem, či bude chystaná pre mesto alebo pre staré mesto, to všetko sa uvidí. My tu ponúkame spoluprácu. Ponúkame spoluprácu v tom, že my vieme zaplatiť 10% všetkých nákladov na opravy komunikácií v starom meste, v pešej zóne, 10 za dve vozítka, ktoré tam premávajú, respektíve 3, pokiaľ sú nejaké väčšie objednávky, to je dokopy nič a ešte raz opakujem, my dlažbu absolútne neničíme, to je objektívny obraz, ktorý vieme doložiť a kto tvrdí, že ju náhodou ničíme, nech to doloží. Ja som nič takéto naozaj nevidel a som veľmi prekvapený takýmito tvrdeniami. Samozrejme, ešte raz hovorím, chápem, že pán starosta má nejaké informácie, na základe ktorých sa rozhoduje a nemôže ísť tak do tej hĺbky analýzy. Čiže čo my v zásade, v čo dúfame je, že si vypočujete to informácie a prehodnotí tým pádom aj svoje rozhodnutie nie pod tlakom, ale pod tým, že budeme mať nové vedomosti. Je teda otázne, či samospráva svoje rozhodnutie ešte prehodnotí. Prevádzkovatelia Prešporáčika však veria, že turistov, ako aj starších či telesne postihnutých ľudí, ešte centrom mesta prevezú. Martina Fröhlich-Činovská, Televízia Bratislava. Mestský, alebo ak chcete, horský park v Bratislave nie je len taký obyčajný les. Možno si to bežne ani neuvedomujeme, ale je to v podstate predovšetkým priestor, ktorý potrebuje údržbu. Veď na rozdiel od divokej prírody je v ňom veľký pohyb ľudí, ktorí musia byť aj v bezpečí. A aj to sú argumenty, ktorými predsedníčka občianskeho združenia Hrad Slavín Sabina Barboriak odmieta vytvorenie bezzásahovej zóny v horskom parku v Bratislavskom starom meste. Viac sa už o tejto problematike porozprávam so spomínanou dámou, ktorú vítam u nás v štúdiu. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. Pani Barboriak, ešte predtým, ako začneme intenzívne hovoriť o horskom parku, skúsme v krátkosti niečo viac o vašom občianskom združení, pretože vy sa nezaoberáte len problematikou horského parku. Áno. Naše občianske združenie založili susedia Hradného kopca v roku 2006, kedy hrozilo zmena ústavu pre mentálne postihnutých na lukratívnych pozemkoch, na nejakým spôsobom to chceli prerobiť na domov pre dôchodcov. My sme videli v pozadí, že teda bol by tam pekný hotel, takže vzniklo toto združenie. Bolo tam na začiatok hneď prihlásených 500 obyvateľov tejto lokality, väčšinou s rodinnými domami, takže ozaj je tam veľké zastúpenie tej verejnosti. No a postupne tento problém sa podarilo vyriešiť. Ústav teda rozkvíta na tých správnych miestach a my sme sa začali intenzívne venovať pred 10 rokmi areálu Mičurín, na ktorom sme vyrastali. Mičurín Eco Juventa, ktorý vlastne prechádza prirodzene do horského parku. Je to súčasť horského parku. Takže našou hlavnou úlohou teraz je ochrániť aspoň zvyšok toho, čo ešte máme v rukách ako obyvatelia Bratislavy, ochrániť, aby to znova bolo využívané pre deti a mládež na mimoškolské aktivity, výchovné aktivity, aby sa tá naša mládež mohla ďalej vzdelávať. Berieme to ako taký dlh tým našim deťom. My sme tam mohli vyrastať a vzdelávať sa v 29 mimoškolských krúžkoch, tak aby bolo aj týmto deťom dopriaté toto a zároveň
sa staráme, teda začali sme sa intenzívne venovať Horskému parku. A pri ňom sa práve zastavíme. Vaše združenie ako vníma Horský park, respektíve ten lesopark, ako územie, ktoré by sa predsa len malo, ktoré by si malo vyžadovať isté zásahy? Skúsme teda našim divakom upresniť prečo. Lebo mesto sa pred pár mesiacmi vyjadrilo, že by to malo byť čisto chránené územie bez akýchkoľvek zásahov, nič by sa tam nemalo riešiť. Prečo si myslíte, že naozaj by to nemalo byť bezzásahové územie? Horský park bol založený pánom Justým pred vyše 152 rokmi. Bol to obyvateľ Bratislavy, ktorý tento park umelo vysadil a venoval pre Bratislavčanov. Boli tam vysadené vyše 100 druhov stromov, a momentálne, my sme v tom Horskom parku vyrastali, vieme, aká tam bola fauna a flóra, tie zvieratá a tie rastliny, ktoré tam sú, tam boli aj pred 20 rokmi, aj pred 30, aj pred 40 rokmi. To štvrté ochranné pásmo sa tam dalo len za to, aby sa tam nejakým spôsobom zabranilo výstavbe. Toto je ten hlavný dôvod. A ak ste sa teda pýtal aj na nejakým spôsobom na ten bezzásah, tak bezzásah, treba si povedať, že nemá oporu v zákone. Je to vymyslený názov a my sa môžeme riadiť len zákonom o ochrane prírody. Dobre, teda ako by sa teda ale dala zachovať rekreačná funkcia Horského parku a zároveň by sa tam dalo toto územie ochrániť? Vznikol program z iniciatívy mesta, ktorý sa nazýva Program starostlivosti o Horský park, ktorý je tu vlastne už od roku 2019. Aké dopady to má na súčasnú situáciu? My vôbec nerozumieme tomu, o akom kompromise sa rozprávame, pretože ten park je tu 150 rokov. Nádherný park v strede mesta. Pre nás, Bratislavčanov, je Horský park niečo ako pre New York Central Park. Zaslúži si rovnakú starostlivosť. Od roku 2019, kedy sa toto územie nejakým spôsobom fragmentovalo na zásahovú a bezzásahovú časť, ktorú už ani ja nerada používam, pretože poďme sa mi rozprávať o štvrtom ochrannom pásme, kde aj v tom pláne starostlivosti aj ten plán starostlivosti sa riadi zákonom o ochrane prírody. A majiteľ tohto parku je povinný pri chodníkoch zabezpečiť bezpečnosť obyvateľov. Takže my nemôžeme rozprávať, že tam bude bez zásah, že tam osadíme tabulky, kde si ľudia prečítajú, že im môže spadnúť konár priamo nad frekventovanou cestičkou na hlavu. Ďalšia vec je, že Horský park urobil sa plán starostlivosti, ale majiteľ Horského parku mesto nevie, v akom je stave. My máme urobený dendrologický posudok iba na polovicu Horského parku. Druhá polovica práve tá, kde mala byť nejakým spôsobom teda bez ošetrovania, čo je porušenie zákona, pretože zákon ukladá aj v štvrtom ochrannom pásme, dokonca aj v piatom ochrannom pásme robiť bezpečnostné orezy. Viete, my sme ochranárske združenie, my nechceme tam rúbať. My sme tam vyslovene chceli zabezpečiť ochranu ľudí, ktorí idú po chodníkoch. A tí ľudia, ktorí tam chodili, bežne sa do toho parku začali báť chodiť, pretože videli popadané drevo priamo na chodníku. A viete, už keď idete a vidíte tam padnutý strom, ktorý má priemer 40-50 cm, tak už si rozmyslíte. Ja som tam prestala chodiť s deckami. Celý ten plán starostlivosti bol pre nás urobený na maximálnej amatérskej úrovni a bez vedomosti o stave Horského parku. Do akej miery sú tam napríklad ohrozené druhy zvierat, ako je napríklad, čo som sa dočítal, salamandra, škvrnita, váška, pásiková. Áno. My máme to šťastie, že tam v tom okolí a návštevníci sú vzdelaní ľudia. Sú to ľudia napríklad aj z univerzit, z Komenského univerzity v Bratislave, my komunikujeme so všetkými týmito odborníkmi. Horský park vysychá, pretože do Horského parku viedli dva potoky, ktoré sa okolitou výstavbou zastavili. Prívod vody, jeden stavebník odviedol prirodzený prámeň do kanalizácie, druhý potok je takisto skoro vyschnutý, takže nám tam reálne vymierajú
Takže sú tam vlastne neudržiavané korytá, k tomu správne. Absolútne neudržiavané. Rozumiem. Kde vlastne hydrobiologička nám pomáhala pri tej, pri porovnaní stavu týchto zvierat. Našla tam uhynuté salamandry. Tie korytá riek, okrem toho, že tam je skoro žiadna voda, tam nie je, tak sú takým spôsobom zahádzané drevom, že tam nie je možný vzniknúť, aby tam vznikli noví dediči týchto živočíchov. Ďalšia vec je, že z okolitých stavieb, keď už to tam je také v takom stave, tak už tam ľudia prihodia aj zo záhradky neporiadok, viete, zvyšky z kuchyne my sme tam našli. Takže my, keď sa rozprávame. Mne je až smiešné, keď my sa rozprávame, všetci to hrajú na bezpečnosť, ale nám sa park nám degraduje pred očami. To nie je len o orezoch, to je o celkovej starostlivosti. Vy ako občianske združenie viete nejak reálne niečo pre to urobiť, aby sa takéto nedostatky odstránili? Ale samozrejme, my sme pripravení aj s odborníkmi komunikujeme, ktorí nám dali odporúčanie, čo sa tam má robiť. A takisto máme za sebou ľudí, ktorí sú postavení a chceme ísť pomáhať reálne, manuálne. Lenže tam sa nič nedeje. Ďalšia, a myslím si, že to je jedna z najzásadnejších problémov je, že Horský park zo zákona má mať správcu. Menovite správcu zamestnanca, ktorý je zodpovedný za tento park. Je uvedené na ňo mobilné telefónne číslo na internete. V súčasnosti ho nemá? Nie. Neskutočné. Nie. My nemáme. Dobre vedieť. Viete, je smutné, že nám sa stačí pozrieť na webovú stránku Brna. Brno nie je hlavné mesto. Brno má každý sad, každý park má určeného správcu, tak ako to má byť zo zákona. Tak my máme poklad v Bratislave a my nemáme oficiálneho správcu. My nevieme, na koho sa máme obrátiť na magistráte. Uh-huh. Takže no, maximálne na magistrát. Áno. Asi to je jediná možnosť. Ano. Koniec koncov o výhradách zonácii Horského parku ste už v minulosti hovorili so zástupcami mesta, ak sa nemýlim, aké boli vtedy výsledky vašich debát. A aké sú dnes? Ako to vyzeralo vtedy a dnes? No, v roku 2019 my sme mali stretnutie prv so štátnou ochranou prírody, nakoľko nás magistrát teda odporučil na štátnu ochranu prírody, ale boli tam prítomní aj ľudia z magistrátu. To prvé stretnutie prebehlo musím povedať, v nepriateľskom tóne, kde to prichádzalo až do absurdít, kde ja vravím, prosím vás, my nechceme od vás nič iné, iba orešte tie suché vetvy nad cestičkami. Pozrite sa, tu je suchá vetva, pod suchou vetvou je hojdačka, tu sme sa vždycky hojdali sme sa tu 40 rokov, bolo by fajn, keby na to dieťa, čo sa hojda, nepadla tá suchá vetva. No dobre, tak my odstraníme tú hojdačku. Takže odstranili hojdačku, suchú vetvu nechali a vraveli mi, že hlavne teda tie výroky z tej štátnej ochrany prírody, že viete, veď aj keď idete v aute, tak je to nebezpečné, takže musíte si byť vedomá toho, že keď idete do lesa, tak vám môže padnúť na hlavu vetva. Toto mi aj podpísali a toto je vlastne porušenie zákona o ochrane prírody. Takže vlastne, keďže sa v tom čase to mesto postavilo a tá štátna ochrana prírody takýmto spôsobom, tak sme začali vlastne oslovovať pána primátora. Tam treba reálne niečo spraviť. Pán primátor, musím povedať, že vždy bol zástanca tých našich myšlienok, ale tí pracovníci štátnej ochrany prírody a mesta, musím povedať, že dokonca ako keby nepočúvali to, čo sa im vraví, mali tak potom vlastne až na nejaký tretí alebo štvrtý list sa urobili tieto základné orezy, ale my sme dali do listu nejakých 17 miest akutne nebezpečných. To sa spravilo a odvtedy vlastne bolo ticho. A keď ste sa pýtali, že ako to je dnes, tak musím povedať, že od januára vlastne je viceprimátor pán Jakub Mrva, s ktorým sme mali stretnutie v Horskom parku, mali sme stretnutie aj s pánom Marekom Pávom, ktorý je riaditeľ mestských lesov. Myslím si, že táto organizácia pracuje viac ako výborne. Bola by som najradšej, keby si to zobrali mestské lesy pod seba, lebo sú tam odborníci, vedia, o čom rozvia. Musím povedať, že názorovo sme sa všetci stretli. A musím ale povedať, že spravili sa veci, ale ten Horský park nemá zabezpečenú adekvátnu starostlivosť. A začneme tým, že potrebuje správcu. Potrebuje tam. V minulosti tam boli nasadení ľudia, ktorí tam boli dennodenne. Ono to ani inak nemôže byť. To je 22 hektárov.
Ja som bola včera v Horskom parku, ľudia vydupávajú nové cestičky. Toto sú vážne problémy. Cesty sa rozširujú, neošetrujú sa, prichádza tam k erózii, nám ten park ozaj... Takže predovšetkým hlavne taká tá technická aj starostlivosť je tam veľmi dôležitá. Domnievate sa teda ešte, tak si v skratke povedzme, či z vášho pohľadu dnes Horský park ako taký je v havarijnom stave, predovšetkým na tých miestach, kde sa nezasahuje, alebo aj v tej rekreačnej zóne? Podľa mňa je Horský park v havarijnom stave celkovo. Takže nedá sa to nejak rozlišovať na nejaké bloky? Nie, nerozlišujeme. Tam v tej časti, kde sa nejakým spôsobom urobila aj napríklad pri akcii 10 000 stromov, sa tam vysadili stromčeky. Ľudia boli vysádzať stromčeky v Horskom parku. Čo je porušenie zákona, lebo v 4. ochranné pásmo takéto veci sa robiť nemôžu. Musím povedať, že predtým tam nabehli ľudia, ktorí výžiňačkami vysekali mladý porast. Semenáčiky, ktoré sú oveľa cenejšie ako umelo vysadené stromy. Vysadili sa umelo vysadené stromy, všetky vyschli. Takže je to tam teraz... Bolo by treba aj podsádzať, ale toto už musia povedať odborníci. Treba tam urobiť nový plán starostlivosti s privolaním odborníkov a takisto sa tam treba začať ale aj technicky starať o ten Horský park, lebo ozaj tie chodníky sa začínajú zlievať do jedného, je ich tam veľa. Podľa mňa tam treba obmedziť tvorbu ďalších chodníkov. To nám degraduje Horský park oveľa viac ako suché stromy. To, že sú tam veľké gulatiny padnuté na zemi, to je úplne v poriadku, no, to aj treba, my vieme. Ale napríklad haluzína, tam sú spravené obrovské kopy haluzín a to jeden fajčiar a nám podpálí Horský park. Hlavne teraz v týchto suchách. V horúcich letných mesiacoch je to dosť nebezpečné. Môžeme... No ja verím, pani Barboriak, že vaše snahy, vášho občianskeho združenia budú úspešné a že možno jedného dňa, treba veriť, Horský park nadobudne novú tvár. No. Verím tomu, že sa poučíme z minulosti. Ďakujem veľmi pekne za milý rozhovor, za návštevu u nás v štúdiu. Ďakujem pekne. Držím palce vo vašich snahách a všetko dobré želám. Všetko dobré. Dovidenia aj vám. Milí diváci, mojim hosťom bola dnes Sabina Barboriak z občianskeho združenia Hrad Slavín, ktoré sa okrem iného zaoberá aj problematikou Horského parku v Bratislave, o ktorom sme sa tiež až do týchto chvíľ rozprávali. Olga Valentová navštívila režiséra a kameramana Jozefa Kajzera v jeho malebnom domčeku na vidieku, kam počas korony odišiel od ruchu nášho hlavného mesta. Reč bola o práci, vnúčatách, prírode i o hľadaní duševnej rovnováhy. V pravidelnom cykle TV Bratislava vám už dlhé roky predstavujeme významné osobnosti, ktoré žijú v našom hlavnom meste. Dnes nás pozval na návštevu sympatický režisér a kameraman pán Jozef Kajzer, ktorý sa počas pandémie presťahoval na vidiek. Tá záhrada vznikla pred dlhými rokmi. My sme toto kúpili ešte s manželkou pred 45 rokmi a odtedy tak zveladujeme. Manželka medzi tým zomrela. A ešte medzi tým prišiel COVID, kde vlastne všetko skončilo a som bol strašne šťastný, že túto borovu vlastníme. A začal som na tom tak nejako intenzívne tie 2 roky posledné pracovať, zveľaďovať, lebo toto všetko nemohlo za tie 2 roky vyrásť. Ale to ma tak priviedlo, prikovalo vlastne sem k týmto miestam, ktoré mám veľmi rád, lebo sú krásne, veď to vidíte sami. Pán Kajzer, vy ste boli dlhoročný režisér a kameraman v Slovenskej televízii. Čo ste robili posledných 20 rokov? Po skončení 60. roku svojho života som radostne odišiel do dôchodku. Po nejakých 40. rokoch, 18 rokov som mal, keď som začínal v televízii a odišiel som v dôchodku 60 ročný a bol som strašne rád, že konečne to skončilo, ale človek nemohol skončiť. Aj preto, že som tie peniaze potreboval, aj preto, že človek, tá práca, ktorú som robil, nebola taká práca, ktorú by človek tak nejako zabalil z jedného na druhý. Tak som začal pracovať, sme založili takú firmu spoločnú s Petrom Princom, ten monarch, princa Kaiser. Tak sme tým pracovali v Bratislave, pokračovali sme robili koncerty, rôzne programy pre Slovenskú televíziu. A proste dosť sme boli aktívni, robili sme také reklamné tamtami, rôzne takéto relácie sme robili. A hlavne koncerty sme robili pre rôzne firmy.
A potom vlastne ten čas išiel ďalej a nejako som študoval v Prahe a nejako som chcel pokračovať v tom žití v Prahe. Prahu mám veľmi rád. Praha je nádherné mesto. A tým, že ja nie som Bratislavčan, som sa narodil v Bratislave, tak nemám taký ten dar toho, že Bratislava je moje mesto. Alebo tak nejako vždy som len v Bratislave žil. Tak som si veľmi rýchlo zvykol žiť tu na tejto Borovej. Do tej Prahy som sa dostal tak, že sa mi posčastilo tam nejako dostať nejakú prácu, ktorá potom sa predĺžila až na nejakých vyše 20 rokov práce som tam žil. Robil som tam pre jedného partnera, celú reklamu som mu robil, celú televíznu reklamu. Bol to veľmi zaujímavý partner, nechcem ho menovať. A boli to krásne roky a Praha je nádherné mesto, ktoré som si zamiloval. A prišiel do toho COVID. COVID skončil, strašne veľa aktivít skončil. A keď proste sa nedalo nič robiť, tak som ostal tu na Borovej a 2 roky, tieto posledné, tu vlastne žijem úplne naplno. Máte tu krásnu záhradu, ovocné stromy, aj ovocné kríčky, zeleninu, krásne kvety. O to všetko sa dokážete postarať sám? To je záhrada, ktorá je stará. Ten dom, keď sme kúpili pred tými 45 rokmi, tu žili, to je malá dedinka, kde žijú vlastne starí hospodári, tak veľká väčšina starých ľudí tu je, ktorí tu vlastne začali svoje rodiny, rody svoje viacej. Je to taká viacrodová dedina, tak sa to hovorí správne? Proste ľudia, ktorí žijú viacgeneračná. Toto je vlastne taká viacgeneračná dedina, ktorá od tých starých ľudí vždy každý nový tu žije. Je to veľmi krásny kraj pod Karpatmi a vždy som túžil. Ja som vlastne vyrastal v Spišskej Novej Vsi, kde sme mali v diaľke niekde Tatry a vždy som túžil, aby to slnko zapadalo niekde za kopce. A tu sú prekrásne tie Karpaty. S pánom Kajzerom žije v jeho dome aj psia slečna, ktorá sa z našej návštevy veľmi tešila. Proste keď človek žije takto na dedine, nemôže žiť bez práce. To je logické. Ja som celý ten život, tým, že som začínal ako kameraman, potom režisér, ale to bolo stále, tá kamera je vlastne fyzická práca. To ste musel stále robiť, ja som chodil cvičiť, posilovať, všetko možné, lebo tá kamera, toto je ľahučká kamera, to bolo niečo, ale my keď sme pentaflexkou, keď som začínal, tam mala 16 kg. To nebola sranda s tým robiť, alebo keď sme cestovali okolo sveta, to už paliardkami našťastie, ale aj to bola ťažká stále robota, to režiséri, zvukári, to si niesol maličku krabičku a hotovo. Vďaka Bohu mám takú dosť, zatiaľ, to viete, to človek nemôže pochváliť, že som zdravý, lebo zajtra môže ma niečo chytiť a nebudem zdravý, ale zatiaľ som zdravý, silný, mám 81 rokov, takže tú celú záhradu, všetko, mám kamaráta, ktorý mi chodí pomáhať, ale celé to robím sám. Tak človek tu musí robiť, ten pohyb je tu veľmi dôležitý, lebo si to musíte sama, tam nemôžete nejaké pluhy dostať, to si robíte, mať taký rotorátor, tým to robíte celé, alebo rilujete to všetko. Tak je to taká dosť ťažká fyzická práca a to človeka drží pri tej sile, pri tom optimizme, lebo musíte. Tá Borová je taká obec, kde vlastne tým, že ja som není Borovan, tých 40 rokov v živote, tej komunity tu borovskej je strašne krátka doba. Tu buď existujú mladí ľudia, privandlovalci, ktorí tým, že to je 7 km od Trnavy, je tu strašne veľa mladých ľudí, ktorí si postavili honosné vily, baráky, ak teraz si stavajú mladí ľudia, lebo pracujú na tom sami. A ja som proste tým svojim povolaním, nebol som nikdy ani staviteľ, ani murár, ani nič takého. Takže som toto pred 50 rokmi vlastne kúpil. A si to maličko, sme to prestávali, lebo to boli stajne z nepalenej hliny, to sme nič neporušili. To všetko ostalo, to vlastne ako múzeum, dalo by sa povedať. 1/3, čo je vpredu, je nepalená hlina, to čo vidíte zvonku, to je neporušené, to je múzeum. Ten dom bol postavený niekedy v 1700 roku a odtedy stojí. My sme to nič len dali do poriadku. Tam není, podlahy nie sú porušené, všetko. My sme tam aj z začiatku bývali. A potom nejako to postupne, tu boli stajne. Tu, kde sme takto teraz, tu boli stajne. Tu, kde my máme teraz izbu, kde bývam, tam boli kone. A tu, kde sme, tu bol taký pitvor vlastne. Tu,
tu teraz existujeme, tu máme aj my taký pitvor. Ráno bol na návšteve sused a priniesol rybu, iný sused si zase prišiel zobrať kýbel čerešní. Neverili by ste, ale pán režisér Kaiser svoje ovocie aj zavára a zaváraniny rozdáva. Chodia za ním aj céry a vnúčatá. Človek nikdy sa nemá vzdávať, že človek skončí ako 80 ročný, skončí vlastne na chalupe, na samote. Ostane mu pes, jeden milý, veľmi obľúbený a by som povedal až izbový pes, ktorý tu našiel rovnako ako ja svoj domov na tejto chalupe. A vlastne celý ten svet sa vyvíja úplne niekde iným koncom, jak som ja čakal, že sa bude vyvíjať. A niekde sa nám stalo to, že žijeme tu v takej svojej mierovej oáze, vo všetkom, v láskyplnom prostredí. Starec a nie more, ale starec a pes. A je to tu krásne a v podstate môžu nám všetci závidieť, že sme si našli nejaké duševné vyrovnanie s tým všetkým, čo okolo všade také zlo existuje. A my sme tu v tejto krásnej slovenskej prírode, s Karpatmi za sebou, s domom, ktorý má vyše 100 rokov. Sme našli tu takú nejakú rovnováhu, také, čo môžu nám skutočne všetci závidieť. Scenáre relácie Metro dnes sme vyčerpali. Pripomínam, že všetky naše programy, reportáže a rozhovory nájdete aj na webovej či facebookovej stránke Televízie Bratislava. A ak pre nás máte zaujímavú tému na reportáž, napíšte nám na redakcia@tvba.sk. Ďakujeme za pozornosť a budeme sa tešiť opäť na budúce.